Ahoj, volám sa Pelina a toto video bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. Umelá inteligencia rýchlo mení oblasť psychológie, ponúkajúc nové prístupy k diagnostike, liečbe a výskumu psychologických porúch. Analýzou reči, výrazu tváre a vzorcov správania môže umelá inteligencia identifikovať skoré príznaky problémov s duševným zdravím a vytvárať personalizované plány liečby na základe histórie pacienta, reakcií na predchádzajúce liečby a genetických údajov. Telepsychológia poháňaná umelou inteligenciou umožňuje diaľkové terapeutické sedenia, prispôsobujúc terapeutické prístupy v reálnom čase na základe neustálej analýzy údajov, čím zvyšuje účinnosť liečby. Okrem toho, umelá inteligencia pomáha pri analýze veľkých objemov psychologických výskumných údajov na odhalenie trendov a vývoj nových liečebných postupov. Avšak s týmito pokrokmi prichádzajú významné právne a etické výzvy, najmä pokiaľ ide o dôvernosť, ochranu údajov ako je GDPR a zodpovednosť za diagnostické alebo terapeutické chyby. Integrácia umelej inteligencie v psychológii musí dodržiavať profesionálne etické normy, vrátane ľudského dohľadu a udržiavania kompetencie psychológa. Jasné právne rámce a etické smernice sú nevyhnutné pre zodpovedné a efektívne využívanie umelej inteligencie v psychológii, zabezpečujúc ochranu práv a záujmov pacientov pri maximalizácii výhod starostlivosti poháňanej umelou inteligenciou. Kontaktujte Crowdy AI, aby ste zistili, ako môže umelá inteligencia posilniť vaše podnikanie súvisiace s podporou klientov.